Ja si osobne myslím, že ani nie, pretože popravde ja sa rozhodujem, že koho budem voliť. Ja osobne nemám koho voliť. Aj ten môj teda kandidát, ktorého tá strana, ktorú som mal v pláne voliť, ako si sklamala, takže ja si myslím, že nie. Ako s tými marcovými voľbami myslím, že to bude fakt problém, lebo ako keď sa tak vlastne naša mladá generácia pozrie vlastne na to celé, tak vyzerá to, že 20 rokov už tu hája politici záujmy vlastne všelikoho, ale nie občanov, takže no, vyzerá to zložito, no, že už nás tá hra proste ich, ktorú rozhrávajú, vlastne ani nebaví, no. Takže už by mohli by začať aj trošku mysleť aj na svojich voličov, nielen proste plného stareči, no. Je veľa vecí na Slovensku, čo mení, proste zdravotníctvo je v zlom stave, školstvo je v zlom stave, proste tých vecí je strašne moc a vysoká úroveň korupcie, proste v porovnaní s so škandinávskymi štátmi sme úplne že na smiech. Podľa mňa by mali politici nie vládnuť, ale práve by mali slúžiť ľuďom. Mali by vlastne brať na ohľad ich záujmy a zastúpať práve ich záujmy a nie svoje. Vlastne je to o nich, že proste už dajme tomu, že keď k voľbám chodia starší ľudia v podstate a volia tak povedať slušne politických veteránov, tak akože že to, že mladí ignorujú voľby, zase je trošku akože, že dávajú priestor, aby rozhodovala staršia generácia. Ale na druhej strane je vlastne dôležité pochopiť postoj mladých ľudí, prečo ignorujú voľby alebo prečo proste sa stávajú veľmi skepticky k akýmkoľvek voľbám. Proste volili sme tu na nedávno proste rok a pol dozadu a proste volili sme na 4 roky, nie na rok a pol proste. Takže